amore, remore, per amore. Jak teknie cviete. Čaťa zdraví ľudia, dobre. A kam idete? Áno! Kam idete? Veľký fajča. Ja? Že som sa neodení, už ma žena nechá. Ten dobrý strelec. A kto? Kto je ten dobrý strelec? Ne! A kto? Ne! Tak ten dobrý strelec. Mám mlieko, kúpim mlieko. Dobre. Dobre, dovidz. A poďte, dobre, keď je krásny strelec. Dobrý strelec. Že som sa neodení, už ma žena nechá. U druhých žije za peníze, je pekná grúda. Máš sa dobre. Nazar. Toľko má dobre. Nazar, Nie. Vážne, som mi. píska on. Dobre, máš tu pekné.